Máme tu teda levov púšťových, máme tu takú svorku, volajú sa Clarence, Kailanala a Medy. Boli k nám dovezení ako pár dňoví, do tých pár mesiacov boli aj kontaktní. Najdlhšie sa kontaktní bol z vedľajšej svorky a to je Snow, skoro 2 roky. Takéto levy sa dožívajú okolo tých 15 až 25 rokov, zajačí, 10 až 15 rokov vo voľnej prírode. Jedia 5 krát do týždňa, jedia po tých 5 kg mesa, jedia buď hovädzie, kuracie alebo jahňacie. Bravčovinu nejedia, pretože je veľmi mastná, oni keď majú ten 20-hodinový spánok, tak by z nej vedeli trošku viacej pribrať. Ale čo sa týka týchto levov, pochádzajú z Afriky, ale my máme od slovenského chovateľa, takže sa aj narodili tu na Slovensku. Je u nich na prvý pohľad vidno aj pohlavný dimorfizmus, samička hrivu nemá, samček hrivu má, ale keby sa dal vykastrovať, tak o tú hrivu môže prísť, takže my máme sterilizované samičky. Takéto levy, ako jediná mačkovitá šelma, je v svorkách, pri svorky si okolo 30. Každý tam má svoju úlohu, samičky majú za úlohu starať sa o mláďatka alebo loviť a samčekovia majú zase za úlohu buď pomáhať pri lovení, ale to naozaj veľmi, veľmi malinko, alebo chrániť celú tú svorku. Ich rev je počuť tých 5 až 8 km do diaľky. Váha u samíc môže byť okolo 120 až 140 kg, u samcov to môže byť okolo nejakých 220 až 250 kg, ale tieto naše nemajú presne určený váhový limit. Gravidita trvá okolo tých 100 až 120 dní, počet mláďatiek je 3 až 6 mláďatiek. Som začala pýtať, či neviem. Teba sa nedržívajú, prosím. Čo? Teba sa nedržívajú. Povedala, hej? Dožívajú si na veľa. Ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne môžete spýtať. Hej. Čiže to koľko majú rokov teraz títo? 8. 8-ročný? Aj ten samec? Áno. 8 oni kráľa. Bo oni sú každý inak narodení, oni nie sú súrodenci, oni sú len svorka. Ale krmia sa takto, no nie, že sa ide do klietky, ale takto jedine, že... Cez takú šmýkačku sa to dáva, toto je komentované krmenie, tieto kúsky mesa slúžia na to, aby sme trošku prebrali. Keď sa v podstate pozriete, tak tých domčekov, ako môžete vidieť znova, tak potom to nie je pre teba. Hej, No, on prosí, že chce ešte akože žrať, hej? Áno, áno, ona vie, že ja mám, ale to mám pre Kaju. Aha. V podstate tam sú potom také šmyklavky. A správa sa, je to zväčšená mačka, je to isté, len akože väčšia... podstate áno. Hej. Tiež potrebujú prespať. Ale je mohutná, no riadne. Majú tiež drsný jazyk ako mačky. Ale tie nohy veľké. Čiže keby tam bolo, ona keby takto vyskočila, tak to by človeka aj zalahlo. Práve preto už nie sú kontaktní, pretože aj keby nechceli, oni vedia ublížiť. To nejaká pol roka boli vlastne. No ale keď sú oni vlastne celý život medzi ľuďmi, čo ho krmia, tak oni by asi nezautočil, nie? Nie, práve že nemajú dôvod. Nemá dôvod, to je niekedy bolo v Oni strachu sú nejakom. najedení aj. Možno tou hrou by vedeli. No veď, Pokiaľ by nemal stres, hej, tak... Kajla tam. A ten nechce žrať, ten nie, tomu je to jedno. A pre nich je teraz vlastne není teplo, nie? Pre nich 35 alebo 30, to je... Práve, že oni majú radšej teplo ako zimu. V podstate tigre boli zase opační. Oni boli viac v zime vonku a teraz v lete by išli stále dovnútra a zase levy boli v zime furt vo vnútri a teraz sú stále. Čiže toto majú prirodzené prostredie pre nich, akože, hej. A tuto ďalej ešte bude taký, nie? Taký biely, ten tu... Tiger, áno, to je tiger. Ale ten nemá rád teplo, má? Nie veľmi. Skôr Ale je vonku. Ten je z Ázie. Áno. Dobre, super.